Vítajte v ďalšom dieli podcastu EduPower, ktorý vám prináša Erudo a nadácia slovenských elektrární. Dnešnou hostkou bude učiteľka fyziky, techniky a matematiky Jana Šošovičková zo Spojenej súkromnej školy v Novej Dubnici. Janka, vítajú nás v podcaste. Ty si učiteľkou fyziky, techniky a matematiky na Spojenej súkromnej škole v Novej Dubnici. Vítajú nás. Ďakujem za privítanie, teším sa. By som sa rád možno dostal k úvodu a k tvojmu úvodu vôbec do vyučovania a do školstva. Ako si sa dostala ty k učeniu? K učeniu som sa dostala na vysokej škole, keď som kedysi robila pomocnú vedeckú silu a niekedy v 4. 5. ročníku som začala mať cvičenia. Celkom ma to bavilo a celkom som si tak predstavovala budúcnosť, ale nikdy som si nepredstavovala, že spätne sa vrátim až po základnú školu. Čiže skôr som sa videla v tom univerzitnom prostredí vždy. A prečo k fyzike? To vzniklo tak náhodou, lebo ja som pôvodne materiálový inžinier a keď moja dcéra chodila na základku, tak im vypadol fyzikár a keďže nie sú, tak ma riaditeľka poprosila, že či by som na chvíľočku to neskúsila zobrať, lebo vedela, že mám nejaké také skúsenosti a že učím fyziku tuhých látok, tak som sa dohodla s ňou, že na rok, nech mi dá zmluvu a že uvidíme, či to pôjde. No a som tam možno 13 rokov, tak nejak to vzniklo. Viem o tebe, že aj mimo vzdelávania v škole sa venuješ neformálnemu vzdelávaniu v oblasti aj techniky, aj STEM predmetov. Ako funguje napríklad táto voľnočasová činnosť u teba? Čiže my máme vlastne klub, spolupracujeme s Amavetom a máme Amavet klub, čo je vlastne práca s mládežou, aby sme ju priviedli k nejakým takým popularizácii vedy, aby začali vo voľnom čase sa už venovať nejakým takým vyšším aktivitám, ako škola môžu zažiť. A hlavne my sme celkom... Ja nie som moc nadšenec z olympiád predmetových klasických, pretože mi prídu, že sú veľmi zamerané na jeden predmet, málo prepájajú veci z praxov a aj tie úlohy sú skôr smerované k tomu, že sa žiaci učia dopredu učivo, ktoré sa budú učiť v škole vo vyššom ročníku. A vlastne Amavet sa venuje roky projektovému učeniu, čiže tam tie súťaže sú vedené formou tvorby projektov, ktoré neobmedzujú nejak deti a vlastne oni si ich vytvárajú podľa svojich záujmov a nápadov. Čiže preto to mi je to sympatickejšie a preto vlastne my sa venujeme takýmto súťažiam radšej. Ďakujem. Možno, že je zaujímavé a dôležité pre žiakov aj prostredie, v akom sa učia, v akom sa vzdelávajú. Možno by som sa opýtal, keďže som aj videl, ako možno prebieha tvoje vyučovanie a kde prebieha, aby si nám trošku priblížila ty tvoje hodiny fyziky, že kde prebiehajú. Čiže my sme donedávna fungovali v Krabiciach, lebo sme nemali žiadnu špecializovanú učebňu a vlastne všetko sa dialo v triedách a ja som si vždy musela doniesť pomôcky, odniesť pomôcky, čo bolo veľmi obmedzujúce hlavne pre kolegov, lebo ja pol hodinu predtým, jak začala hodina, som to tam potrebovala dostať a zase po konci hodiny ešte cez prestávky som si to vyniesla na chodbu a upratovala. No a teraz sa nám konečne podarilo dokončiť priestor, ktorý vlastne má vyzerať inak. A pôvodne je to pomerne veľa metrov štvorcových, ktoré mali slúžiť na Future Lab, čiže mali sme krásny projekt, bohužiaľ v našom školstve tie prostriedky nie vždy sú, takže sme sa rozhodli, že kým sa nám to podarí zrealizovať celý tento projekt a nájsť nejaké peniaze, čo nie je málo peňazí, tak si to zariadíme z toho, čo máme. Čiže ako kolegovia vyhadzujú rôzne druhy nábytku na prvom stupni, tak sme ho presúvali do tohto priestoru a postupne v nejakých tých obmedzených priestoroch sme dokázali fungovať. Čiže niekoľko stolov sme tam mali, niekoľko stoličiek. A jak to rodičia videli, jak to tam tie deti baví, tak nám jedni darovali gauč, ďalší nám darovali iný kus nábytku a postupne sme to tam pozliepali, že to vyzerá ako taký makerspace, kde tie decká veľmi radi trávia čas. Čiže v zásade zadarmo máme takú nejakú učebňu, kde sa dá robiť všetko od matematiky cez biológiu, chemiu, proste všetky prírodovedné predmety až po voľnočasové aktivity, lebo veľa tam máme krúžkov alebo klubových aktivít potom. No a tým, že deti sú tam radi, tak veľakrát nechcú ísť domov, že skončí vyučovanie, oni tam ešte zostávajú, keď majú pol hodinku na autobus, tak si tam ešte dokončujú nejaké veci alebo potrebujú počkať na nejaké ďalšie zaujímavé činnosti, tak sa chodia pýtať, že či môžu tam byť a môžu si robiť veci. Keď robíme projekty, tak si tam robia sami projekty. Čiže je to taký priestor prispôsobený na to, že je jasné, kto kde môže a vyberie si, čo potrebuje.
Ja som to aj videl, takže som mal možnosť to zažiť. Veľmi sa mi to páčilo. Opýtal by som sa, možno, že u vás na škole sú možno aj nejaké podmienky. Je možno niekedy vnímané, že sú ľahšie na súkromnej škole ako niekedy na štátnej. Ak by sa nám možno, že aj ozvali učitelia zo štátnych škôl a pýtali by sa, ako je možné niečo také urobiť, že čo by si možno ty odpovedala alebo odkázala. My máme pomerne také iné predstavy na Slovensku o tom, čo znamená súkromná škola. Nesporne sú aj súkromné školy, kde rodičia platia veľa peňazí ako školné a tá škola má vybavenie od digitálnych prostriedkov až po neviem čo. My v zásade fungujeme ako komunitná škola a súkromná škola sa voláme preto, lebo kedysi to nešlo inak, keď sme chceli mať svoj vzdelávací program. Napríklad pani riaditeľka veľmi chcela, aby sme sa učili, aby sa od nás učil šach. Čiže u nás sa učí na prvom stupni šach ako predmet a rôzne iné veci, mediálna výchova, čiže boli tam také veci, ktoré sa nedali zaradiť do školských vzdelávacích programov vtedy, keď škola vznikala, preto súkromná. Ale v zásade fungujeme ako komunitná škola, alebo ešte treba také tie dedinské dobré školy, kde rodičom záleží na tom, aby ich deti sa cítili dobre, aby mali nejaké podmienky. Takže my veľmi veľa vecí, ktoré máme, tak vďačíme za to rodičom, za to, že naozaj že prídu a pomôžu vybudovať priestor, ktorý si predstavujú pre svoje deti. A takisto kolegom, ktorí zase vo voľnom čase zháňajú zdroje a proste presadzujú si tie svoje veci, lebo my nie sme moc zvyknutí sa sťažovať na to, že nemáme vytvorené podmienky. A veľakrát, treba aj táto naša učebňa vznikala tak, že my sme to plánovali pred koronou a tým, že prišla korona, tak vlastne všetky tie práce cena sa strojnásobila. Čiže nám bolo jasné, že to, čo sa dalo pred koronou vybudovať, tak to bude hudba ďalekej budúcnosti. Čiže naša vízia bola, že niekoľko rokov budeme čakať, kým to dostane nejakú podobu. A ja sama som veľmi príjemne prekvapená, ako rýchlo to išlo, lebo vlastne keď ľudia pochopia, že nepotrebujeme až tak veľa a priložia ruku k dielu, tak fungujeme. Čiže v podstate tá škola je o tom, že veľa nadpráce, veľa dobrovoľníckej činnosti a veľa presvedčenia ľudí, ktorí tam pracujú, že takto to je lepšie ako v tých štátnych školách. Čiže my sme zvyknutí nečakať na to, kým nám vytvorí niekto podmienky a vytvárame si ich sami. Z toho aj vyplýva, že veľmi veľa je to o tej komunite, aj okolí, o ľuďoch, ktorí sú v blízkosti školy, o rodičoch, a ako možno zapájate rodičov do svojich aktivít, aká bola tá cesta k ním. My vlastne, ja som sa dostala do tej školy ako rodič, lebo ja som tam iba mala dieťa, ja som si ju vyberala. Naviac tá škola nemala nejakú dobrú povesť, lebo väčšinou tí bežní obyvatelia si mysleli, že mali skreslené predstavy o tom, ako sa tam vzdeláva. A trebárs my sme ranné kruhy mali dávno. To bolo vlastne od začiatku vzniku školy, čo je cez 20 rokov, fungovali ranné kruhy. No a veľa ľudí malo predstavu, že keď deti sedia ráno v kruhu na koberci, tak to není vzdelávanie, ale to je čudné. Aj veľa tých aktivít, ktoré tam vznikalo, tak vlastne tá väčšinová spoločnosť si nevedela predstaviť, že takto sa vzdelávať dá. A čo je najväčšia naša radosť, že doba ukázala, že toto je tá správna cesta, takže my vlastne teraz s tou novou reformou nemeníme takmer nič. My si tak dopilovávame tie procesy, ktoré sme mali. No a tým pádom vlastne tí ľudia, ktorí sa nebali k nám dať deti, tak si to celé pozreli, brali to, že toto je ten koncept, ktorému ja verím. No a ja som veľmi dlho musela presvedčať manžela, že do tejto školy si dáme dieťa, lebo on chodil do inej školy a to bola najlepšia škola na svete. Takže nakoniec nerád skonštatoval, že sa mu tam najviac páčilo a teraz vlastne sám má krúžok šachový. Čiže my to tak postupne, odkedy mne tam chodila dcéra, ja som potom začala učiť, môj muž začal robiť krúžok a veľakrát tá cesta rodičov je taká, že sa spolu podieľajú, ponúknú, čo dokážu, máme tanečný krúžok, takto. Čiže vlastne každý rodič má tú svoju expertízu nejakú a príde do školy a prinesie ju. A veľakrát tie deti to aj ocenia, že vlastne sú tam spolu s rodičmi. Ten benefit je taký, že vám dieťa neuteká, ale strávite s ním čas stále a vlastne sú zvyknutí, že spolu nám je dobre.
Presne k tomu smerovala aj moja ďalšia otázka. Ako to možno ty aj vnímáš u žiakoch na vyučovaní. Nie len možno aj výsledkoch, ale možno aj ich nejakým osobnostným črtám. Ako to vlastne vplýva potom, že aj ten rodič participuje takto na vyučovaní. Niektorí to majú radi, niektorí to nemajú radi. Obyčajne, keď sú deti malé, tak sa snažia tých rodičov tam mať čo najviac. My aj teraz, keď máme deti na prvom stupni, tak oni sa cítia aj na tých krúžkoch výborne, keď rodič pre nich príde skôr a poviem, že môžu počkať a môžu sa vlastne pozrieť, ako ten krúžok prebieha trošku. Takže oni tu tam navnímajú atmosféru, veľakrát si uvedomia, že nie je to až také jednoduché deti zaujať, nie je to až také jednoduché udržať pozornosť detí. A potom aj keď máme nejaké spätné väzby k tomu, že nie sú spokojní so vzdelávaním, tak úplne inak to vnímajú, keď vidia, že vlastne končia tým, že oni by toto nedokázali, nevedeli a je to ťažká práca. No a som sa stratila. Takže kde sme boli? Hlavná myšlienka, pomôž. To sú tí rodičia, hej, ktorí participujú ako keby. No a vlastne niekedy... oni na prvom stupni sa veľmi zaujímajú o to, čo sa s deťmi deje, ďakujem. Ale potom príde okamžik, keď už si mnohí povedia, že už som teda tomu venoval maximum času a že deti už sú samostatné a už vlastne odchádzajú. Čiže časť rodičov sa na druhom stupni ako keby odpojí a nechá tie deti v správe našej, lebo aj veria, že to robíme dobre a teda už sa nezúčastňujú, ale stále je veľký počet rodičov, ktorých to zaujíma. A treba, vždy máme nejakých, čo chodia s nami, keď idem na nejakú súťaž a potrebujem druhý dozor, tak neprizývam kolegu, ale veľmi často rodiča. Niekedy už aj bývalí žiaci sa ponúknú, že idú, lebo sami na tie súťaže chodili. Čiže tá komunita je veľmi nápomocná. A potom sú ale aj rodičia, ktorí prídu s požiadavkami. A aj takéto percento rodičov máme, že musíme im dlho vysvetľovať, že to už takto nefunguje, alebo že to svoje dieťa nevidia až v takých farbách, ako naozaj ono sa cíti. Aj veľakrát to je, že dieťa má inú predstavu o svojej budúcnosti, rodičia majú inú predstavu a je to také náročné vysvetľovať im, že aby začali vnímať tú realitu takú, aká je. Alebo teda, aby sa snažili nerealizovať svoje sny, ale skôr to dieťa posúvať v tých hraniciach, ktoré ono dokáže a chce. Učenie aj fyziky, aj techniky chce určite veľa materiálu, veľa pomôcok na vyučovaní. Ako to máte napríklad s týmto materiálom? Lebo pýtam sa preto, lebo možno aj niektorí učitelia sa ako keby nie až tak radi zaťažujú učiteľov, pýtajú ďalšie veci, ďalšie materiály a podobne. Ako to funguje napríklad u vás? My máme veľmi obmedzené zdroje a celá škola, ako keby každý učiteľ sa nadiktuje, čo chce, tak je to veľmi náročné uspokojiť potreby. Čiže ja som si tak povedala, že ak si to viem zohnať inak, tak si to zoženiem inak. My veľa robíme súťaže, kde odmena sú nejaké pomôcky, alebo trebárs ideme do projektov, kde dostaneme pomôcky, s ktorými potom pracujeme a zvyšok nám zostáva. Alebo sme teraz ako keby pilotovali projekt Kreatívna veda od Slovenskej akadémie vied, kde sme dostali od nich pomôcky za tú prácu, ktorú sme vykonali. Čiže snažíme sa to takto naháňať, alebo pokiaľ viem, ako sa dá dostať pomôckam takým dlhodobejším, tak si zháňam sama. A veľmi veľa my pracujeme s recyklovanými vecami, čiže odpad, ja neviem, papier, rôzne rolky od toaletného papiera. Teraz nám Európska únia trošku skomplikovala život, lebo fľaše sú zálohované, takže plastové fľaše sme používali, slámky, úplne že halierové veci. V podstate chodíme do lekární a do nejakých železiarstiev a nakupujeme si veci za pár halierov, z ktorých potom robíme. A aj decká sú zvyknuté, že ak doma niečo zaujímavé vyhadzujú, ktoré by sa dalo použiť, trebárs mala som chalana, že vyhadzovali obývačkovú stenu, tak vymontoval odtiaľ všetky magnety a doniesol mi ich, lebo to sa nám určite zíde na niečo. Čiže my sa snažíme, proste keď vidíme, že nejaký odpad je pre nás použiteľný, tak ho tak nejak zachraňovať a dávať mu druhú šancu na život. Aj pri učení fyziky to chce určite veľa nápadov, veľa inšpirácií, veľa pokusov, kde možno ty chodíš na tieto inšpirácie.
Tak je veľmi veľa vecí, ktoré sa dajú dohľadať. Ja mám rada také staré knižky zo 60. rokov, kde sú tie také pôvodné pokusy ešte tých pôvodných učiteľov a naša doba ich recykluje a v nejakej obmedzenej podobe, že je tam viac obrázkov a viacej tých efektov, ich prináša v knižných vydaniach, ale tie staré pôvodné učebnice, kde neboli obrázky alebo teda populárne knižky a veľa textu, tak tie mám najradšej. Ale najlepšie nápady prinášajú deti, čiže ja to nemám tak, že ideme robiť toto a dám im, že tento pokus ideme všetci robiť, ale dám im tému a že poďme rozmýšľať, aký pokus by tam bol a veľa vecí. Nemám až toľko času, aby som každý deň prehľadávala internet alebo rôzne platformy, že kde sa čo nachádza, je toho naozaj veľmi veľa. Takže väčšinou si hodíme tému a decká to presnoria, donesú niečo zaujímavé, každý, kto niečo nájde, tak donesie a potom sa bavíme o tom, že čo z toho si vyberáme. Ja som mal možnosť zažiť workshop v rámci programu EduPower, ktorý si ty lektorovala, kde bola jeden z tých pokusov nenutnovská kvapalina, ktorá je veľmi taká zážitková, hráva, vieme sa trošku pri nej aj vyblázniť s deckami. Ako prepájaš napríklad ty tento experiment? Je to len o hre? Je to len o zážitku? Alebo ako je to s tou fyzikou? Toto je taká nová vec, čo vznikla teraz, že vlastne my sme s nenutnovskou kvapalinou sa radi hrali s malými deťmi, lebo objavili sme to možno 12 rokov dozadu na jednu súťaž s deckami, keď sme sa hrali so škrobom a potrebovali sme, ani nepamätám si už aký experiment, a vtedy sme mali taký sen, že pochodiť si po nenutnovskej kvapaline, takže to sme robili taký veľký, že sme si vo vaničke urobili veľa nenutnovskej kvapaliny a sme sa tam vybláznili. A odtedy ten experiment rada robím, lebo hlavne malé deti sa z toho veľmi tešia. A potom to končí tak, že si to zoberú domov a doma všetci súrodenci sa namotajú a naozaj, že deti sa radi hrajú s takýmito vecami, ktoré sa čudne správajú. No a na krúžku raz jeden chlapec sme si doniesli, aj robili sme slis, ktorý vlastne pripomína inteligentnú plastelinu. On prišiel za mnou, že počúvaj, že toto je vlastne nenutnovská kvapalina. Tak to ma úplne že odrovnalo, že malé dieťa, vlastne 8-ročné, si to takto vie spojiť. Tak sme sa začali tým zapodievať a začali sme vlastne experimentovať so slizmi, aké to má vlastnosti, keď tam pridáme rôzne látky, ako to mení vlastnosti, ale stále to je na báze hry. A potom vlastne v šestke som zistila, že keď opakujeme spoločné vlastnosti pevných kvapalných a plynných látok, tak je to výborná vec, ako tie deti dostať do úzkých, že čo toto vlastne je. Že treba inteligentnú plastelinu som im tam doniesla, že povedzte mi, aké to je skupenstvo. A vlastne sme nad tým rozmýšľali, tak to bola taká tá prvá vec veľká, ktorá ich úplne vtiahla, že aha, že to nie je akože také jednoduché. A vlastne na tomto sme si vysvetlili, že existujú veci v prírode, ktoré nie sú ani biele, ani čierne, ale vždy je niečo medzi tým, čo porušuje buď jedny alebo druhé zákony. No a začali sme skúmať potenciál vlastne nenutnovských kvapalín a zistili sme, že sú veľmi zaujímavé, že dá sa na tom vlastne vysvetliť aj vedenie elektrického prúdu, aj treba šírenie zvuku, ako s nimi pracuje, že ich spevňuje a podobné veci. Čiže vlastne tam krásne sa dá vidieť, že zvuk je vlnenie, ktoré je mechanické a na tých kvapalinách sa to prejavuje. A teraz zase, my keď niečo robíme, tak to robíme vo veľkom rozmere, tak sme si nakúpili inteligentné plasteliny asi 15. My potrebovali všetky, čo nás zaujali. No a zistili sme, že dá sa na tom vysvetľovať optika, lebo niektoré svetielku, niektoré sú priehľadné, čiže lámu svetlo, a trošku sa s ňou pohráme a zase správajú inak, niektoré sú teplocitlivé. Čiže každá má nejakú svoju vlastnosť a vieme si ich ešte prirobiť, niektoré sú magnetické. Čiže vlastne v tej fyzike v každom jednom ročníku sa nájde téma, kde tú plastelinu my vieme použiť. A teda kto má doma malé dieťa, vie, že inteligentná plastelina to asi každého chytí. Že ešte som nezažila, že by som to doniesla na hodinu a niekto mi povedal, že toto je nuda, to ja sa s tým hrať nebudem. Čiže skôr sa o to bijú, že kto skôr a kto ako. A vlastne vznikajú experimenty, ktoré sú veľmi zaujímavé, že sami deti vymýšľajú. Teraz máme v pláne robiť taký veľký projekt, že nenutnovské kvapaliny vo vyučovaní a ich potenciál. Ale jednu časť si robím ja a jednu časť vlastne nechávam na žiakoch, že nech vymyslia nejaké zaujímavé experimenty oni, ktoré by ich bavili s nimi robiť. Využívaš pri týchto pokusoch, experimentoch, aktivitách aj nejaké doplnkové materiály, či už nejaké pracovné listy, prípadne viem, že pracujete aj s online platformou, ako vieš nám to trošku približiť?
Využívame aj pracovné zošity, aj pracovné listy, ale postupne stále radšej idem k tomu, že vytvárajme si sami svoje nejaké záznamy. Čiže zistili sme, že deti, keď iba vyplňajú pracovné zošity, tak naozaj, že čítanie s porozumením, aj také nejaké formulovanie myšlienok tam upadá, lebo píšu slova, alebo proste píšu čiary do obrázkov. Čiže aj to kreslenie je úplne niekde inde, že keby im dáme samostatne nakresliť obrázok, tak by to nefungovalo dobre. Čo myslím si, že moja generácia, my sme všetci zvládali si nakresliť obrázok, napísať si k tomu poznámky aj za cenu drillu. A teraz toto už u detí vypadáva, lebo oni nie sú zvyknuté na takýto druh ťažkej práce. No a my vlastne si robíme pracovné listy, máme takú štandardnú šablónu, že A4 čistá, máme tam názov úlohy, máme tam nejaké pomôcky, ktoré použijem, postup, obrázok a máme tam potom nejaké výsledky, merania, grafy, všeličo a záver. A teda ten záver si formulujú a všetko si píšu oni sami. Čiže žiadne také, že dostanú pretlač. No, a zase, nejde to úplne, že dáte šiestakový papier a píš, ale musíme ich to naučiť. Že najskôr začíname s nejakým vzorom a potom postupne sa učia tam zapisovať. No a keďže pribúda deti, ktoré naozaj ten grafický prejav je pre nich obťažný z istých dôvodov, tak máme také pravidlo, že buď to môžu robiť vlastnoručne, alebo to urobia vo Worde, alebo v nejakej, teraz veľmi obľúbená u našich detí je Canva. Čiže vyberú si, neviem, či môžeme robiť reklamu, ale proste vyberú si platformu, ktorá im vyhovuje a máme tam istý klub nadšencov, ktorí rovno sa pýtajú, či môžu natočiť video. Čiže oni natáčajú videá a to je jedno, či nahovorené, alebo idú tam titulky, ale vlastne ten záznam odozdávajú v takejto forme. A mali sme aj prípady, že sa sťažovali tí, čo to museli písať v úvodzovkách, že toto je jednoduchšie natočiť film a že oni to musia písať, tak on si to vymente, veď môžete aj vy natočiť a zistili, že naozaj dobre zostrihané video je oveľa náročnejšie spraviť, ako iba napísať nejaký záznam zo skúšky alebo z toho praktického cvičenia. Pri týchto aj aktivitách je určite dobré potom si aj zreflektovať, aké mali výsledky, možno jednotlivé týmy, skupiny žiakov, ako pracujete potom s touto reflexiou, ako to prebieha? Čiže ja v podstate som zrušila ústne skúšanie. Ja to považujem za zbytočnú stratu času, lebo pre niektoré deti to je žiadna námaha naučiť sa naspamäť nejaký text a potom ho zarecitovať pani učiteľke. A pre iné deti to je zase extrémna námaha to takto robiť. Takže my to robíme tak, že tie ústne odpovede sú vlastne ako keby tie projekty, ktoré oni robia, tak referujú alebo prezentujú spolužiakom. Že to je vlastne ústna odpoveď. No a začíname skupinovo, čiže oni sa môžu rozhodnúť, že kto z tej skupiny to za celú skupinu zreferuje a postupne smerujeme k tomu, že v nejakých vyšších ročníkoch každý má svoj vlastný projekt, ktorý naozaj sa musí postaviť a musí ho, alebo mal by ho vedieť nejakým spôsobom prezentovať. No a to je potom takéto najzabavnejšie. Teraz mám ešte v hlave, sme minulý týždeň tiež u 7-ákov mali takú prezentáciu výsledkov takých jednoduchých experimentov a tak sa tam krásne pohádali, si ujasňovali, že kto robil viac a kto menej a vlastne tam je aj dôležitá tá práca, ako si vysvetľovať, že keď už teda ste niečo nestihli alebo vám nevyšlo, tak nemusíte na to upozorňovať sami, alebo vlastne ich upozorňujeme na tie veci, ktoré majú ostať na pozadí a nemali by sa dostať von, alebo že teda ako pracovať. Oni sú veľmi citliví na to, že napríklad neprezentovali všetci, tak si zase môžeme vysvetliť, že nemusia prezentovať všetci, ak sa skupina tak rozhodne, že je to v poriadku, niekto to napíše, niekto to urobí, niekto to odprezentuje, že vlastne tá skupinová práca nie je vždy o tom, že všetci robia spolu, ale že si vyberú toho najlepšieho človeka, ktorý to vie, tak to urobiť. A niekedy tá reflexia trvá dlhšie ako samotná činnosť a postupne ten čas ako keby uberáme, čiže v tých nižších ročníkoch je väčší dôraz na reflexiu, aby sa naučili oni hodnotiť svoju prácu, hodnotiť prácu iných a vedieť o tom povedať niekomu a potom už v tých ročníkoch to tak odsypa viac, že vlastne na tú prezentáciu a reflexiu nepotrebujeme toľko času, ale musíme si tým prejsť takým tým, že pocity krivdy a toto malo byť tak a nebolo to tak, aj také tie zlyhania a hovoriť si, že prečo sme to robili, že vlastne ako keby v tom vzdelávaní, ja som sa veľakrát stretla aj na stredných školách,
že urobia niečo a iba to odovzdajú v písanej forme učiteľke a odpada práve táto časť, že tá učiteľka to nejako vyhodnotí a oznámkuje. A to mi príde, že oberá tie deti o podstatnú časť vzdelávania, že vlastne prečo by som ja mala hodnotiť? Mali by sme to hodnotiť spolu, mali by sme si to ako keby povedať si každý svoj názor a ako keby mali odznieť všetky tie pochybnosti, tie také krivdy ich vnútorné, že mali by to vedieť povedať a pomenovať. A veľakrát sa mi aj stáva, že ja som oveľa menej prísny hodnotiteľ ako oni, že oni vedia byť prísnejší a keď si dáme kritéria, tak oveľa viac dbajú na to, aby boli dodržané. Že ja skôr viem si povedať, že dobre, že tak toto dieťa áno, nie je také silné v tomto, tak nemusíme to tu povedať nahlas a skôr ho povzbudíme, ale oni si nič nedarujú. Oni proste idú a nebolo to splnené, tak to nebolo splnené. Čiže toto je ten môj cieľ, aby vedeli ako keby zhodnotiť prácu iných, prácu svoju a hlavne nie, že zhodnotiť, aby vedeli sa poučiť a aby vedeli na budúce to urobiť inak a lepšie. Čiže smerujeme k tomu, aby sme veci, ktoré nefungujú, robili lepšie a aby na budúce to bolo zasa efektívnejšie. Vidím teda významný prínos v práci aj s tým, čo niekedy nevíde, alebo v práci vlastne s chybou. Čo by si možno ty odkazala iným učiteľom, učiteľkám, ktorí počúvajú možno teraz naše rozhovory, prečo by mali ísť do toho a možno tomu niekedy venovať čas na úkor tých svojich povinností? My sme celkovo spoločnosť, ktorá nie je nastavená na to, aby tolerovala chyby. Čiže my máme pocit, a možno moja generácia viacej, možno tí mladí už to tak nevnímajú, že chyby sa nerobia, chyby sa zatajujú a vlastne za chyby sa hanbíme a proste nepriznáme sa, že sme ich urobili. Čo je vážny problém, lebo iba človek, ktorý nič nerobí chyby. A my by sme mali vedieť aj tým deťom to dávať tak, že je to normálne, úplná bežná súčasť života. Niekedy je lepšie, keď tú chybu urobia a naučíme sa na nej niečo všetci. A ideálne, keď sa učíme na spoločných chybách, nie na vlastných, ktoré už potom bolia viacej. Čiže my celkovo v škole od prvého stupňa pracujeme s chybou tak, že učíme deti ich robiť. Aj treba, keď sa chodí na tabulu písať niečo. Ja mám oveľa radšej, keď tam ide dieťa, ktoré nie je si isté. Čiže nie si istý, poď k tabuli, napíš nám, ako rozmýšľaš a my ti povieme, že ako to vidíme my. Ako keď sa tam vyvolá ten najlepší žek z triedy a on to robí bez chyby a všetci ostatní odpadávajú, že oni to takto nedokážu. Čiže aj my máme taký ten pojem, že krásna chyba, lebo keď niekto urobí chybu, ktorá sa často stáva a naozaj nás upozorní na takú vážnu miskoncepciu, ktoré tie deti si môžu zapamätať, tak je dobre, keď si to ukážeme. Že pozor, že ale toto naozaj, že som rada, že si to takto urobil, lebo na tom si vieme ukázať, že na toto si musíme dávať veľký pozor. Zvlášť pri tých meraniach. Napríklad decka niečo zle odmerajú a niektorí proste skonštatujú, že nám to nevyšlo. A teraz sú deti, ktoré to prídu za mnou, že oni to potrebujú premerať, lebo im to nevyšlo dobre, tak oni to chcú urobiť znova. Aj toto treba vyzdvihnúť, že prídu na tú chybu a neuspokoja sa s tým, že aha, urobili sme ju, ale chcú to opraviť. Že chcú to proste urobiť, zistia, že ako to malo byť inak, alebo mi napíšu aspoň, že na budúce to budeme robiť takto, lebo to bude asi lepšie. Takže toto je to, k čomu my smejeme. Lebo v podstate najlepšie objavy, alebo najväčšie objavy boli v zásade prinesené tak, že niekto urobil chybu, niekto urobil proste penicilín sa objavil tak, že niekto niečo nechal neumyté na okne a narastla tam pleseň. Alebo dajme tomu mikrovlnka. Že si niekto uvedomil, moc mikrovln bolo, že mal čokoládovú ovačku, ktorá tam nemala možno byť, keby sa správal tak, ako bolo bežné. Čiže toto je to, že veľa omylov prinieslo významný posun ľudstvu, takže mali by sme byť radi, že ich robíme a nebojíme sa ich robiť. A ďalší moment taký zaujímavý je, že ja veľakrát aj ja sa pomýlim, niekedy tie chyby robím vedome a že chcem ich vyskúšať, či si niečo všimnú alebo nevšimnú. Ale veľakrát sa mi stane, že prehliadnem, blízko som pri tabuli, takže napíšem zle, alebo už rozmýšľam nad niečím iným a proste tam chyba stane. Takže ja im veľakrát hovorím, že aha, že neviem, že hľadáme chybu, poďakujem im za to, že mi ju našli a vlastne oni si zvykli, že aj my ako učitelia sa mýlime a že je to úplne normálne a úplne bežné. A ľudské. A ľudské.
My aj v rámci programu EduPower, aj či už je to prostredníctvom webinárov, workshopov, prinášame rôzne inšpirácie, aktivity, ktoré robíš ty, robia ďalší lektori, ambasadori programu. Prečo by možno ľudia, učitelia, učiteľky mali prísť na také aktivity, čo je možno ich zmyslom a čo by si možno ty odkázal ako také pozvanie možno do tých ďalších, ktoré spoločne pripravujeme? Špeciálne fyzika je predmet, možno aj matematika sa už dostáva na túto úroveň, že je učená neodborne. Lebo učitelia fyziky nepribúdajú, alebo pribúda ich málo. A veľa tých mladých ľudí, ktorí vyštudujú matematiku, fyziku, tak keď si vyberajú, tak naozaj končia na stredných školách, na gymnáziách, alebo si vyberajú také tie výberovejšie školy, kde sa im zdá, že je ľahšia práca, alebo pracujú s deťmi, ktoré sú motivované. Ale práve potom tú fyziku učia, ja som sama tak začínala, že síce som mala technické vzdelanie a učila som fyziku tuhých látok na vysokej škole, ale nevedela som, ako sa to robí s malými deťmi. A mala som tam tiež veľa takých naivných predstav, ktoré nefungovali. A v tých prvých časoch, keď som začala učiť, tak aj hodne nízke sebavedomie. Čiže keď som išla na nejakú odbornú konferenciu, tak som vlastne mala pocit, že oni sú všetci múdri, bojím sa opýtať, lebo čo keď sa zhodím a že vlastne som mala pocit, že neviem toho dosť veľa a neviem, ako sa to robí. Potom som si uvedomila, že v tom, že nie som vyštudovaný učiteľ fyziky, že to je moja sila, tak som si povedala, že ja to vlastne mám vyštudované, tak ja môžem povedať hociakú hlúposť a že tak vyhovorím na to, že aha, že ďakujem, že toto som chýbala, keď ste sa to v škole učili. No a potom vlastne som si tak začala viac veriť a uvedomila som si, že naozaj robím veci, ktoré oni nerobia, lebo sa púšťam do takých vecí, ktoré ich ani nenapadne vyskúšať, lebo vedia, ako to dopadne. A to sebavedomie postupne prichádzalo a vlastne toto ja cítim ako tú veľkú silu tohto programu, že podporiť učiteľov, ktorí nie sú si až takí istí, alebo aj v tom kolektíve. Toto sú prírodovedné predmety, kde veľký dôraz je na experimenty a na tie praktické zážitky. Aj tak by sme to mali robiť, lebo inak tú fyziku nikto nebude mať rád. To znamená, že aj bojujú s vlastným kolektívom učiteľov, že vlastne nechápu, prečo taký neporiadok musí vznikať a prečo stále potrebujete niečo kupovať a prečo stále musíte niekam chodiť. Vlastne my aj porušujeme také tie zaužívané veci v hodnotení, že úplne iné veci skúšame a ten učiteľ je veľmi dobré, keď sa má na niekoho obrátiť a oni mu povedia, že ty si úplne normálny, dobre to myslíš, choď do toho, neboj sa. Čiže v tom ja cítim tú najväčšiu silu, že ako keby sieťujeme učiteľov a oni tam, kde majú tú neistotu, nájdu oporu a vlastne si uvedomia, že sú úplne úžasní, majú skvelé nápady a aby sa nebáli, vlastne taká tá podpora. Ja celkovo nie som moc zastanca rôznych pilotovaní programov, že niekto niečo vymyslí a teraz to masovo ideme rozšíriť na všetky školy a teda budeme učiť učiteľov, ako takto majú učiť. Nesporne je to dobrý model pre niektoré typy škôl, ale ak chceme získavať mladých ľudí, ktorí sú kreatívni a tvoriví, tak ich nemôžeme učiť 100 rokov to isté. Že tam je práve veľká sila tej interakcie učiteľa s deťmi, že on príde na hodinu s niečím pripraveným a keď tie deti majú nápad, ktorý je hodný rozvíjať, on tam tú príležitosť musí vidieť a mal by pokračovať ďalej. A to sa dá iba tak, že zbierate skúsenosti na rôznych frontoch. Čiže možno ja po 5 rokoch učenia na základnej škole už som si začínala byť istá, že toto je tá cesta. A je fajn, keď počas toho máte niekoho, komu môžete zavolať, raz za čo sa s ním môžete stretnúť, alebo si pozrieť jeho webinár, alebo byť na nejakom workshope, kde sa stretnete a poviete si, vymeníte si tie veci, ku ktorými ste dospeli. Aj teraz sme robili vlastne s Aťkou jeden spoločný workshop, kde som sa zase niečo naučila a sama som si užila niektoré tie experimenty, ktoré my robíme inak. Ona ich robí inak. A sme odchádzali zase z domov s tým, že aj my sme sa niečo naučili. Čiže nechodíme nikde, že my vám povieme, ako to máte robiť, ale chodíme sa podeliť o to, ako to robíme my a sme zvedaví, ako to robia iní a sami od seba sa učíme. Čiže taký nekonečný proces, ja to volám tak, že ak to pôjde dobre, tak raz budem veľmi obľúbená babička, lebo vlastne tých nápadov prichádza veľa a vlastne stále uvažujeme o tom, že nie je to o tom, že o tej metodike, ani o tom, že čo ten učiteľ tam prinesie, ale my sme tam pre tie deti. Čiže my musíme ako keby cítiť, že na čo tie deti tam prišli
a aby sme to vyučovanie presmerovali na to, čo oni potrebujú, nie čo my chceme im odovzdať. Čiže stále by to dieťa malo byť niekde v popredí a mali by sme rozmýšľať, že či je teraz nastavené na to, aby nás počúvalo, aby nás vnímalo, aby bolo schopné vôbec pochopiť to, čo my mu hovoríme a aby to, čo sme si my vybrali, že im ideme povedať, bolo pre neho aj zaujímavé. Čiže to je o tom, že počúvať, čo ono chce a vpašovať do toho to, čo my chceme, ale tak, aby to bolo naozaj záživné. Janka, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišla k nám do podcastu EduPower programu aj zdieľať tieto svoje inšpirácie, ukázať možno niekedy aj priamo na hodinu, ako to tam vyzerá, ako ty manažuješ a pracuješ so žiakmi. Budeme sa snažiť prinášať ďalšie témy. Budeme rada, keď opäť príjmeš pozvanie, možno, že rozoberieme niektoré tie ďalšie témy, ktoré sme dnes otvorili. Takže ďakujem ti veľmi pekne a teším sa na ďalšiu spoluprácu. Ďakujem aj ja a želám vám veľmi veľa úspechov s týmto programom, lebo podľa mňa je veľmi dôležité, aby sa takéto veci šírili medzi učiteľov. Ďakujeme. Ak vás zaujal dnešný diel podcastu, budeme radi, ak si nás zapnete aj na budúce. Na stránke edupower.sk nájdete aj informácie o ďalších plánovaných podcastoch, aj webinároch, aj ďalších aktivitách. Zároveň sa môžete prihlásiť aj na odber newsletteru, aby vám neunikla žiadna novinka z nášho programu.